Juj, statočne dobrá ľadová, vychladená správne. Nahádzali sme tam ešte aj ľad navyše, aby to malo svoje grády. V podstate je to slovenský rekord, doteraz na akcii 200 ľudí ešte vo vode nebolo. No hlavne sa treba dobre psychicky na to pripraviť. A čo sa týka prípravy, ako otužovanie, treba sa hlavne sprchovať studenou vodou, ľahšie sa obliekať. Savnovanie takisto jeden spôsob, ako sa otužovať. No a hlavne treba pravidelne chodiť, na tréningy treba plávať. Náš klub funguje už 4 roky, takže ja som ho zakladal v Nitre, takže ja odtedy chodím a ten klub sa rozrastá. Momentálne v Nitre už máme asi 70 členov. V podstate otužovanie je pre všetky vekové kategórie. My máme v klube, aj dnes na akcii bola najmladšia 8-ročná plavkyňa. To odhodlanie ísť do vody je trošku horšie už potom vo vode, keď sa to telo začína sa zahrievať. A keď vyjdeme z vody, tak v podstate my ten chlad necítime. Je to paráda. V podstate sme zvyknutí aj na takúto divácku kulisu a to, že prišlo toľko plavcov, nás milo prekvapilo. Rátali sme okolo 160-170, takže 200 je úplne super. Dobrý deň, výborná, tuším, idem zase, taká bola dobrá. Pridajte sa, poďte. Môžeme sa vás spýtať, aká bola voda? Perfektná. Úplne super, teplúčka. Ako sa teraz cítite, keď ste vyšli? Výborne. Je tu teplejšie ako vnútri. Tak mám takú šťastnú náladu, to sú tie endorfíny, ale inak je to super, je to zdravé. Môžeme sa ťa spýtať, aká bola voda? Dobrá. Koľko máš rokov? 8. Eufória, to je taký adrenalín, proste stupňa, úplne super. Úplne špičková, taká studená ešte nebola, ale je to úplná paráda. Teraz skvelé, je nám teplo, je to úplná paráda, za takých 5 minút to bude horšie, ale teraz je to krása, teplo. Určite nám teplejšie k všetkým tým, čo tu stoja. Pocity sú vynikajúce, 0 stupňová voda, no ale vidím, že všetci sú výborní plavci, takže nepodarilo sa mi nikoho uloviť.